Toto je také notoricky známe miesto. Ale pre všetkých notoricky známe na Sumce. Ja som si všimol, že tu je také veľmi dobré miestečko. Neviem, či to bude dobre vidieť takto. Lebo ja mám polarizačné okuliare, tak teraz je taký zlý lom, slnka je. Tuto, kde ukazujem teraz, tak tam sú všade burinky, to je úplne plitká voda, podľa mňa nejak do metra, metra pol maximálne, ani to nemyslím si. A takto ide taká línia, takto ide taká línia tej pličiny. A tu sú vždycky nejaké, tu má aj bobor nejakú skrýšu alebo ten brloch. A tuto dosť často vidieť rybičky. Väčšinou zábery prichádzajú na tomto meste u mňa z tejto strany, takto proste. Na 11. hodine by som povedal. Netreba to ďaleko hádzať, lebo tu ide hneď dole takto hlboko. To je takéto také zlomu, tu asi to bolo nejak bagrované, alebo neviem. Alebo tým prúdom, ak bol silnejší prúd, tak sa to vymilo a tu ide dole taký kopček. Takže tuto to stačí hodiť len tuto na kraj, oni tie zubáče pôjdu, alebo dravce pôjdu takto popri tých krajoch. Len horšie, že tu je to vlastne miesto len na jednu udicu. Keby som tu hodil dve udice hneď vedľa seba, tak je dosť pravdepodobné, že jedna udica sa zamotá do druhej. Alebo niekedy aj neni dobré veľa silonov mať vedľa seba, lebo to plaší tie ryby. Oni ak sa to obtrú, tak sa zlaknú. Tak druhú by som hodil len tuto niekde, povedzme tam, jak sa točí trošku ten výrik, tak tam by som to hodil. Musím to trošku pridať, lebo za chvíľku sa má zhoršiť o dosť počasie, má byť zamračené, dúfam, že nebude pršať, ukázalo iba 20% až, tak to by asi nemal byť, ale zhorší sa, nebude tak pekne. Tak teraz to rýchlo všetko poukazujem, si aj niečo uvarím, lebo tu chcem byť až do záverečnej, povedzme do noci, dokedy sa budem môcť a chcem hlavne na tie zubáče sa zamerať. Došiel som sem skôr, lebo si chcem niečo uvariť a chcem vám to aj ukázať za svetla. Zbadal som, že je celkom pekné počasie teraz, tak som rýchlo išiel. Dobre, tak druhú hodím sem, ukážem vám udičky, však notoricky známe feederky, to vám tak z rýchlosti ukážem. Ukážem vám gamakacu háčiky, 1.0 mám samozrejme, ako vždy notoricky známe háčiky. A olovka dám priebežné 35 gramovky. Dobre, tak idem sa rozložiť a ideme si uvariť. Rozložím, nahodím, uvarím a budeme čakať. Takže udičky notoricky známe, heavy feederky Imperium od Mivardy, 360, 40 až 100 gramov. Naviak ešte zatiaľ tieto slúžia, tieto Shimano 4000 s bytrainerom, je to dobrá vec, pokiaľ sa to nezačne kaziť. Potom tu kmeňový mám 30 silón, normálne priesvitný alebo modrý, ale hnedý nedávam. 35-ku priebežné olovko, karabínku, tam by bolo dobre dať ešte stoperku, normálnu kaparársku, alebo nejakú záražku, len nemám už, takže tu dajte určite stoperku, aby sa vám nedrel ten úzol. Takže to jediné by som tam ešte trebalo zmeniť. Potom mám takýto vymeniteľný nadväzec, to 40 fluorocarbon podľa mňa, asi takých 70-80 čísel, filet z čerstvej beličky. Takže je lepšie, keď sú mrazené, sa lepšie porciu. Ale tak teraz som ich chytil ráno, takže sú čerstvé. Prepichujem ho takto v strede, gamakacu vormka 0,1. Prepichujem ich takto, lebo oni v tom prúde, preto treba aj taký dlhší nadväzec, aby pekne ten prúd ich nadvihoval. Takže toto robí pekne. Tak sa to točí šeliako, padne to na dno, potom sa to zase zdvihne v tom prúde, lebo je to ľahké. A je to pružné, takže to krásne pracuje vo vode. Druhý mám takto, preto používam väčšinou takú 13 až 15 cm beličku, aby sa nestalo, že keď udržíte takto chvostík, aby sa nestalo, že máte podmierečnú násrahovú rybku, čiže proste filet musí mať 10 cm. Toto má aj takých 13 až 14 určite. A tento má 10 určite tiež. Dobre. Na jedno dám ten Nevis Predator a na druhé dám to Berkeley. Budem ich striedať raz jedno, raz druhé, lebo ten top flag by som povedal, že je tam, čo som ukazoval, tam kde sa zmestila jedna udica. A takže nechcem to nehať tak, že by som len jedno a druhé by som od začiatku odpísal. Dobre, udičky mám obidve rovnaké, takže to nebudem ukazovať tú druhú. Tak už to len nahodím.
No, jako prvý dám nevisku. Opa. No už sa mi míňa. Takže na konci videa vám ukážem, jak si namnožiť, keď už máte takéto úplne malé množstvo tohto boostru, asi tak aspoň ešte raz to z toho spraviť, ešte raz také množstvo. Netreba to moc zriediť, lebo potom to bude slabé, ale ukážem vám na konci videa, jak sa to robí a čo je v podstate základné tri zložky, čím sa to dá urobiť. A v podstate je to dobré. Idem tento nahodiť. Až teraz to padlo. Vždycky to trošku potiahnem. Cítim dno, hore kamene, tam je super dno. Je to super. Dám si dneska takéto pípače, lebo keď budem variť, aby som zareagoval, keď potiahne cievky, tak to bude pípať. Dobre, to by som mal nahodené, by som povedal, v ideálnom mieste, to už viem. Tu druhú budem hádzať tu niekde, to som zvedavý, že či to bude dobrý flag alebo nebude, preto ich chcem meniť, lebo toto sa mi nezdá taký dobrý flag, lebo určite pôjdu najskôr odtiaľ. Dobre by bolo ešte viac takto hodiť, ale tu už mi to zájde 100% do buriny, alebo to budem trhať. A zase hodiť jednu hneď tam, není dobré. Budem musieť sem. Dobre, tak. To berkli. Úplne slabo to sú, to úplne slabé. Tak je nejaký len olej, jak lososový. To s tým polejem takto, ani farbu to nemá. Uvidíme. Aj Bomix, aj ten Nevis má takú výrazne červenú, kriklavo červenú farbu a vôňu. Toto je úplne nič. No uvidíme, som zvedavý. To ja už podľa čuchu viem asi, že toto nebude moc dobré. Ale tak necháme sa prekvapiť, možno je tam nejaká tajná ingrediencia. Je tam niečo. Pomotalo. Dám tam ešte raz. Pre istotu. Keď to je testovné, sa to možno zmylo hneď. Mi to nejak zamotalo asi okolo špičky, alebo ja neviem, sa nestáva. Tam je nejaký špina. Už chápem, prečo to robilo. Nejaká burinka tam bola zachytená, to cez tú špičku nechcelo ísť. Dobre. Dobre, dáme to takto. Bude ťahať, tak budú zábery. To pišťať, ale bude rinčať aj rohnička. Dobre, idem si uvariť. Dobre, takže dneska si spravíme šampiónové špízy, vyprážané to bude celé. Akože, není to také zdravé, ale je to dobre kalorické, keď už není teda mňasko, tak aby to bolo aspoň také trošku výdatné. Spravím si k tomu, si donesol zemiaky predvarené, ale si, keď si na rybách máte čas, tak si ich uvaríte, ale jak je takto chladnejšie, tak až tak moc nechce dobre ísť tento lacný varič, takže budem si musieť kúpiť nejaký lepší, ale to je jedno, to odparovanie toho plynu klasického, to je vždycky v chladnom počasí horšie. Dobre, takže budú obalené v tempure, niekomu to niečo hovorí, niekomu nie. To je proste taká obalovacie cestičko azijské, veľmi dobré na krevety a na zeleninu a tak. A preto by som to použil, ak všetci obalím tieto šampióniky pekne. K tomu spravím dip z cesnaku, smotany, soli. Vypražím to, tu mám olej, vodu, ktorom to zarobím to cestičko. Tu mám také nejaké hociaké korenie, ak vás napadne, ja som zobral takéto na špagety, hríbové špagety, to bude asi dobré, neviem čo v tom je, ale trošku je pikantné jemne. Takúto ochutenú sol,
Wild garlic. To medvedí cesnak. Toto je jaká klasika, čo? To on po babke. To už má dobrých 50 rokov, alebo 40 minimálne. Dobre, takže si najprv vypražím tie zemiaky, lebo tie zemiaky sa budú dlhšie robiť a potom si tam dám tak narýchlo tie šampióny. Dobre, takže takto v tempure obalíme tieto šampiónové špíziky. Trošku som toho viac spravil, takže tam by som ešte mohol bár čo obaliť, ale potreboval som väčšie množstvo, aby sa to dobre obalilo. Pustilo. Jaj, nádherný záber. Pustilo to. Jaj. Neviem, prečo to ono neťahalo stievky ešte. Ešte to len začínalo brať, ale radšej sekám skôr. Hlípka vyzerá na šťuku. Ale ono bude zubáč. Jaj. Nevadí, dám to tam ešte raz to isté. To nevadí, že to je takto. Záber pekný. Najprv som myslel, že to labuť zbehla do toho, ale pozerám, labute išli na druhej strane. A idem ho hýba špičku. Aj, ale pekne. Tak sú tu ryby, no. Treba vyčkať poriadny záber, ale nechcem, aby sa to zažralo. Sekám vždycky skorej. Hlavne odtiaľ to rybu by aj zbytočné bolo aj nejak skantriť, lebo toto nejedle ryby sú. Toto je hneď kúsok čistička odpadových vôd, tu je smradek svinia. Ale bolo to zase na ten Nevis. No, som zvedavý. Ale hovorím, to je top flečik, hento. A. Tu je ta ryba. Čo to je? Kopanice poriadne. To bolo na to Berkeley. Pojdem sem. Čo to je za rybu? Prechádzali tu nejaké ryby, evidentne. Čo to je za rybku? Á, ujojoj, volšáčik. Pekný volšáčik. Takže evidentne prechádzali tu zubáče. Na obe dve udice naraz záber, tak to sa mi tu ešte nestalo, ale treba rýchlo nahodiť zase naspäť. Chytený není problém. Koľko máš? 50. 51, dobre. Krásne, že? To je krásna ryba, jak je super chytený. Vidíte, preto tieto kamakacu háčiky sú bomby, lebo prepichne nič. Ostrý, úplne ostrý, aký by ani nebol použitý. Naozaj to oplatí kúpiť tieto háčiky. Beriem mu špinku. Pekná rybulka. Pekná, fakt. A už hej. Volšačík 50. Pekne, pekne. Spravíme si jednu fotečku a ideš rýchlo naspäť. Krásny volšačík. Pekná rybulka. Kde sú pri nás zubáče? Dva. To som nemal od jedného zubáča určite záber. Ale boli to dva zubáče, aj viacero možno išlo hejno. Zobrali. To ma potešilo. A neviem, dúfam, že som to stihol zapnúť, že bolo vidieť aj ten prvý záber, ale ten druhý záber asi je, lebo som nevypol kameru. Bomba. Taký som trošku ponáhlený a vždycky, lebo tie ryby chcem rýchlo pustiť a niekto si chytí rybu, zapáli si cigaretku, potom sa s ňou odfotí za chvíľku a takto ne. Zubač je strašne háklivá ryba, môže hneď skapať, takže toto mi nejde. Krásne bol chytený, úplne tak, toto bolo super chytené. Dobre, idem to rýchlo nahodiť, lebo sú tu.
Dobre, takže nechal som tam tú rybku, lebo je veľmi pekná, jemnúčka, strekol som to za s týmto nevisom. Idem to nahodiť naspäť. Ale jak vidíte, tak obidve miesta boli dobre nahodené, na obidva boli zábery. Takže, ale obidva boostre fungovali. To ma veľmi potešilo. Len ten druhý, to Berkeley nemá nejakú výraznú vôňu, ale si zrejme má nejakú molekulárnu stopu alebo niečo také, že čo tým rybám spôsobí to, že to nájdu, nejaká stopa to proste bude. Zeme nebude pachová, ale bude nejaká chuťová. Možno to extra slané alebo niečo takéto. Akurát toto dám preč, lebo mi to náhodou nezachytilo. Tak, dobre. Takže mám to hotové. Také mierne opečené zemiačiky s opekaným špízom so šampiónov a tu idem spraviť takýto dip. Ja som dal tie koreniny, rozpučil cesnak, trošku tej soli a zabudol som si zobrať nejakú sexy nádobku, tak to zamiešam v tomto. A idem si dať pekne, ja som hladný už ako vlk. Strašne dlho to trvalo, fakt tento varič už asi doslúžil naozaj. Kúpim si niečo s nejakou lepšou bombou a nejakým väčším rozsahom teplot. To už je naozaj, to je tak v lete, keď fakt sú horúčaví a dobre sa odparuje ten plyn. Takže idem si to rozmiešať a dám si niečo. No, tak ochutnáme aj dýpik, čo sa mi podaril. Výborné. No, ten dýp som už robil veľakrát. Výborné to je. Tak som hladný jak vlk. Ešte mi to padne, málo toho mám, ešte mi to spadne. Jak sa hovorí, chudobné moje z hrnca vykypí. Výborné. Vezme si to, je výborné. Mám také jedno, také ľahké trochu, no. Budem sa musieť nájsť tých zemiakov hlavne. Kával. Ja som to vedel, že tam niečo sa s tým hrá. Už druhýkrát mi strhol rybku. Pozrite, aký krásne chytený. Úplne elegantne. Len takú kožičku ma prepichnutú. Ale dobre, môj. Úplne len takto. Pekne zubadlo. Pekná rybulka. Z tých už krajších, ten krásny veľký chvost. Už je pekná rybka, 65-ka, môže mať tak 3,5 kg. Pekne. Dobre, idem opustiť. Do prázdna. Závery boli, no treba to rýchlo nahodiť. Aj, do prázdna.
Zabíráme. Polšak 52. A už je pekná rybka. Najväčšieho som raz chytil 60-ku. Polšaka 60-ku. Pekná rybka. Dobre. Idem opustiť. No. Evidentne som skončil. Padla hmla. Oni pustili tieto svetla. Takáto diskotéka sa teda evidentne žiadnemu dravcovi páčiť nebude. Odtedy to úplne ostalo ticho. Predtým ešte hoci, kedy som počul šplechnúť nejakú rybu tuto pod nohami rovno, že sa tu niečo hýbalo, ale koniec, môžem to pobaliť. To je jak brutálne silné svetlo. Hlavne to blikanie najhoršie určite. To proste sa nepáči dravcom. To a zubačom vôbec. Dobre, pobalím to. Dobre, takže to ukončím. To svetlo ma vyháňa. Aj tak za pol hodinku už by som mal pobaliť. Takže podarí sa dneska 3 zubáče, všetky také celkom pekné. 2 tie volšaky boli naozaj také fajn. Ten jeden veľkoústy je tiež pekná rybka, ale taká bežná 60-65. No škoda, no. Aj tak už to musím pobaliť. Zrazu padla tá hmla, podľa mňa preto pustili tie svetlá asi kvôli pristávaniu lietadiel, alebo ja neviem, asi kvôli tomu. A zrazu taká čudná hmla sa tady to ženie. Proste bolo, ešte pred chvíľkou bolo normálne v pohode a zrazu prišla taká hmla, že není vidieť moc nejakú veľkú vzdialenosť, tak to povalím a stačí. Myslím, že bilancia celkom dobrá. Jeden zubač na to Berkeley a 2 zubače na ten Nevis. Akože Neviska bola výraznejšia, to je jasné, ale prekvapil ma aj ten Berkeley, že vôbec na to niečo sa chytilo, a ešte k tomu, že volšačík. Dobre, takže podľa mňa pohodičke. Není to až také zlé. Ani jeden booster teda nie až taký nejaký veľmi odlišný, ale si myslím, že ten Nevis je trošku lepší. By som mu dal o jeden bod viac teda, takže dobre, idem to pobaliť. V dnešnom videu nebudem dávať asi prívlač. Na konci vám teraz ešte ukážem doma nejaké staré udice, ktoré som slúbil jednému fanúšikovi, že mu ukážem, lebo má nejakú dilemu s tým, že či na tú udicu môže chytať, či má chytať. Všetci mu to vyhovárajú. Tak ja som volal, kedy chytával na staré teleskopky, 270-ky, prívlačovky a normálne sme chytali zubače. Je to vždy všetko o tom háčiku a poriadne treba seknúť. Takže prepichnete papulku určite aj takému väčšiemu zubáčovi, keď poriadne seknete ostrým háčikom. A ešte ukážem na záver to, jak sa rozmnoží trošku toho boostru, keď ho máme už úplne málo, aby sme si trošku ešte zachytali, keď už nemáme moc veľa boostru. Dobre, takže za mňa je to. Nezabudnite dať like, prihlásiť sa na odber, keď sa vám videjko páčilo a šernite ho, keď sa vám zdá, že by som mohol niekto ešte iný vidieť a držte palce, na budúce chytíme snad niečo ešte väčšie. Dobre, tak posledná vec, čo som vám chcel ukázať. Že jak si namnožiť teda tento booster, keď tam už mám povedzme takéto množstvo. Veľmi opatrne, lebo toto fakt smrdí strašne. Mi to pripomína, nazval by som to, jak to kaparárskou vôňou, že zutej tonda. Ako to smrdí strašne, aj čpavok tam je cítiť. Strašne, tak jak som hovoril, toto je sol, jedna z podľa mňa z tých základnejších zložiek tohto. Jak som už zopárkrát zo strany hovoril, nie je kokain, ani iné tvrdé drogy, ale sol nám tam asi, tak to ešte trošku tam dám, lebo tá sol je naozaj dobrá vec. Sol by som tam dal, potom tam dám lieh, alebo nejakú 40% čistý alkohol, ako vodka napríklad. No a vodka vlastne, vodka alebo lieh sa tam dá dať, tam dáme. Takto, úplne len trošičku. A toto je obyčajný olej rastlinný, najlepšie je podľa mňa asi repkový, alebo taký s čo najmenej zápachom. Olivový to nedávajte. Tak, dám tam, tak. To olej, s tým olejom aj s tým alkoholom to treba vyvážiť. Tie, ak sa tam drží,
rozmiešané. Ta sol a ten alkohol, ešte trošičku alkoholu tam dám navrch. Tak. Ta sol a ten alkohol rozpustia trošku ten olej a vidíte, už sa to spojilo pekne. Už sa to nám spojilo. No bude to trošičku slabšie, to je jasné, ale treba to hlavne dobre premiešať, aby tá sol sa rozpustila, aby mi nezapchala ten vystrekovací systém, ako ten sprej. Dobre to zamiešam. A hneď som si narobil dvakrát toľko. Viac to riediť už neodporúčam. No smrdí to. Ako trošičku slabšie trolilinku, ale predsa mám toho ešte. To robím fakt, že keď už je takto maličko, trošičku som tam dal viac asi, ak by som mal, ale to treba si poriadne odhadnúť. Alebo väčšinou sa to robí, keď je úplne už minimum a chcete ešte použiť na pár streknutí, tak si tam trošku pridám tohto a mám to. Ono najlepšie to neriediť. Ale smrdí to strašne. Fúf, tak to je extrémny smrad. Takže takto si to. Troma základnými zložkami. Sol, lieh alebo vodka a olej. Taký bez zápachu, bez chute. Najlepšie nejaký taký repkový. A namnožite si to. Ten olej udržuje tú stopu, dlhšie tá sol je dobrá stopa, to sol aj kaprári používajú skoro vždy, to je veľmi dobré dávať do krmiva. A to by som povedal, asi bude všetko k tomuto spreju. Ďalšiu vec, čo som chcel, jeden fanúšik sa ma pýtal, že chce si silomocou kúpiť teleskopky na zubáče. Ako je to už taký prežitok trošku teleskopka, ale chytával som aj ja na ne, takže viem povedať, že dá sa na to chytať. Napríklad na takúto 3-metrovú teleskopku 40 až 80 gramov kľudne som chytal zubáče. Treba dobrý háčik samozrejme a poriadne seknúť. A keď som bol niekde pod stromami, že tam bolo, nemohol som tam chytať fiderkami, tak som si zobral tieto. Sa to dobre rozkladá v malých priestoroch, táto teleskopka. Takže prívlačové teleskopky není až taká zlá vec, ale je to ako, že nie je to už moderné. No. A potom túto som požíval veľmi dlho. Tu som vyhral v rybárskej súťaži. Tuším, že kaprárskej, to je 60 až 140 gramov, to už je akože taká fakt, že bakulka, teleskopka, koľko to má, 360, špičku má porádnu, teda to vidíte, že to je špičisko, to na Dunaj dobrá vodica. Takže teleskopky môžete kľudne používať, to ide o to, lebo že to není moderné a tá teleskopka vydrží ešte niečo, to fakt to. Pri nahádzovaní skôr to zlomíte ako pri zdolávaní zubáča určite, takže keď kľudne môžete ísť do teleskopie, keď ide o to, že keď človek nemá peniaze, tak chytajte na udice, aké máte. To nejde o to, aby ste mali tie najtopkovejšie udice a prezentovali sa udicami. Treba chytať srdcom a vedomosťami, podľa mňa. Chytite aj na obyčajnú lieskovú paličku, keď máte dobré vedomosti a viete, kde nahodiť, tak to je jedno, na akú udicu chytáte. Dobre, takže to bude za mňa všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a prihláste sa na odber. Ďakujem, majte sa, pri ďalšom videjku sa vidíme. Čaute.